Dobrý deň, takže zhovárame sa s pani poslankyňou Olgou Nachtmanovou, ktorá je členkou školského výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Dobrý deň, pani Nachtmanová. Dobrý deň, prajem. My sme sa dnes stretli, aby sme nadviazali na predošlé rozhovory o projekte matematicko-didaktických hier. Ja by som mal na vás niekoľko otázok. Prvou z nich by bola, že z akého dôvodu ste sa teda nadchli, zaujali pre záštitu nad projektom matematicko-didaktických hier. Venovali ste sa niekedy predtým podobnej agende? Nie, doteraz som sa takému niečomu nevenovala, ale na šach som mala vždy veľmi pozitívny názor, hoci sama šach nehrám, ale hrajú ho moji synovci. A osobne som ich v tom podporovala, párkrát som ich sledovala pri hre. A keďže ovládam niečo aj z fungovania ľudského mozgu, tak viem, že šach môže výrazne pomáhať štrukturovaniu mozgu dieťaťa. A keď pán inžinier Jablonický ma navštívil s touto témou, tak som z jeho výkladu, poviem otvorene, bola nadšená. Pretože to, čo hovoril, úplne konvenovalo s tým, čo som si doteraz o šachu myslela ja. A on vlastne prišiel za mnou s tou myšlienkou, že bolo by dobre do škôl zavádzať tento typ, môžem povedať kľudne vzdelávania, pretože ja to považujem za vzdelávanie a veľmi užitočné vzdelávanie. A keď ma požiadala, aby som zobrala záštitu ako členka výboru pre vzdelávanie, mládež, vedu a šport, tak som bez akékoľvek váhania súhlasila a som rada, že práve ja mám záštitu nad takýmto ušľachtilým projektom. Ja som skôr chcel nadviazať aj na to, že vy ste v minulosti riešili agendu matematiky na stredných školách, čiže nejaké možno toto práve to prepojenie šachu s matematikou. Áno, na to som chcel nadviazať skôr. Áno, vlastne cez toto aj išlo to, že ma pán inžinier Jablonský vyhľadal. Práve, že vedel z minulosti, že som vždy obhajovala matematiku na školách, pretože mali sme tu obdobie, kedy matematika dokonca nám odchádzala z gymnázií, keď už v 3. ročníku mnohí študenti nemali matematiku. A keďže, ako som už spomenula, ľudský mozog stále sa rozvíja a matematiku považujem ja osobne za logiku. Matematika je proste kus logiky. Je to vidno aj na príjmačkách detí, dajme tomu, keď ju napravo. Veľakrát vylúčili matematiku na gymnáziu pre tých, ktorí išli na právo, vybrali si iné predmety. A keďže na práve bola logika, tak títo deti síce boli, respektíve títo študenti boli výborní z dejepisu, z dejín, ale mali medzery práve tým, že nemali matematiku, mali medzery v logike a žiaľ Bohu tie prijímacie pohovory neurobili. Čiže aj toto potvrdilo to moju moje hlboké presvedčenie, že matematika je veľmi, veľmi potrebná. Takže je pravda, že som veľmi ostro nesúhlasila s názormi, že matematika nie je povinná pre všetkých na všetkých typoch škôl. A hlavne na gymnáziu, podľa môjho názoru, musí byť a našťastie aj je. Ešte za prvé vlády Roberta Fica sa nám podarilo zabezpečiť, aby matematika bola až do 4. ročníka gymnázií. No a keď pán inžinier Jablonický za mnou tedy prišiel s touto predstavou, že na školách podporovať didakticko-matematické vzdelávanie, tak ozaj za túto myšlienku som mu vďačná a som veľmi rada, že sú takíto nadšenci na Slovensku. Ďakujem. Ako vnímate doterajšie aktivity, ktoré sa uskutočnili v projekte matematicko-didaktických hier? Sama som sa ešte nezúčastnila na nejakom stretnutí, kde by som to priamo mohla sledovať, ale z rozprávania, ktoré mám aj z vašej strany, vidím, že táto myšlienka sa ujíma. Viem o pani Haraštovej, ktorá je taký priekopník v realizácii tohto projektu. Teda pán inžinier Jablonický je priekopník v tom teoreticko-metodickom a pani Haraštová v tom metodicko
realizátorskom. Je to veľmi dobré duo a pevne verím, že títo pionieri v tejto oblasti niečo na Slovensku dokážu. Viem, že tento projekt sa začína rozbiehať vo veľkej ide. Zaujalo ma teda to, čo ste aj... Obecne, ako vnímate šach, či máte aj vy priamo osobnú skúsenosť, alebo teda spomínali ste synovcov, do akej miery sa venujú šachu? Moji dvaja synovci sa venujú ozaj každý deň, pretože neviem síce ako to je momentálne, priznám sa, nepýtala som sa na to, musím zavolať, to vám ešte tam vedieť, ale boli veľkí nadšenci a rodičia to kvitovali, ich rodičia, pretože nesedeli stále za počítačmi, kde sa rozvíja iba syntetické myslenie, poviem to, no, ale práve šach pomáha rozvíjať analytické myslenie. A toto je veľmi dôležité, pretože už dávno vedci, ktorí sa venujú rozvoju mozgu, apelujú na pedagógov, aby menili prístupy, pretože začíname, a to hovorím, to je od 90. rokov minulého storočia, sme badali tento jav, respektíve vedci badali tento jav, že začína absentovať u detí analytické myslenie. A práve šach vedie k rozvoju analytického myslenia. Som o tom hlboko presvedčená, pretože tam nie je nič hotové, tam nezískavajú vopred, ako treba postupovať, ale sami musia na to dôjsť. Svojim dôvtipom, svojimi skúsenostiami. Takže toto je veľmi, veľmi dobré pre rozvoj toho mozgu dieťaťa. A v akom veku sú synovci? Wow, to si ma zaskočili. Počkajte, 2003, to znamená 13 a 14. Ale šach začali hrávať ešte od 5. triedy obaja, pretože na škole mali šachový krúžok a toto je veľmi dobrý základ, keď ho mali. Myslím si, žiaľ Bohu, že šachový krúžok skončil, pretože pán učiteľ, ktorý učil šach, odišiel zo školy. A keby to bolo v mojich silách, tak určite by som šach viacej zaraďovala do vyučovacieho procesu. Teraz možno tak zase k zákonu o športe, že ako ste vnímali priebeh prijímania tohto zákonu o športe, bol prerokovávaný na školskom výbore, následne v parlamente. Aký ste mali z toho dojem? Odborná verejnosť už dlho volala potom, aby sa takýto zákon zrealizoval, aby bol transparentnejšie aj financovanie školstva. A musím povedať, že tento zákon bol veľmi konsenzuálne vnímaný, už aj na samotnom výbore, nedochádzalo k nejakým obrovským kontroverziám, ani na výbore, ani v pléne. A vítam to, že tento zákon proste prešiel. A podotýkam ešte raz, bol konsenzuálne prijatý. A teda záverečná otázka. V prípade, že budete naďalej môcť pokračovať v poslaneckej práci v školskom výbore Národnej rady, viete si predstaviť ďalšiu spoluprácu pri presadzovaní šachu v spoločnosti všeobecne? Áno, určite áno a vítam to. Ja skutočne k tomuto som naklonená a zdôvodnila som to prečo veľmi pozitívne. A je mi len ľúto, že keď ja som mala malé deti, tak takéto krúžky na školách neboli. Myslím, že aj moji chalani by to potrebovali. Keď budem mať raz vnúčatá, tak určite, keď budú na ZDŠke, tak ich do takého krúžku. Teda, ja už nebudem na to nejaký vplyv, ale budem rodičov presvedčať ich, aby tie deti na ten šach dali. Takže odkaz vyzerá pozitívne a dúfam, že to bude takto pokračovať ďalej. Zhovárali sme sa s pani poslankyňou Olgou Nachtmanovou, členkou školského výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem. Ešte ak môžem poslednú vetu k tomu, že ja, nielen, že to je entuziazmus, to je moje hlboké presvedčenie, že ten šach patrí. Keď bol prvýkrát pán inžinier Jablonský za mnou, tak mi zdôvodňoval a dokazoval to mnohými výskumami, ako šach pomáha deťom s rôznymi aj problémami správania, aj napríklad autistickým deťom. A je to určite, stojí za to uskutočniť takýto krok a povedzme si, máme pri určitých skupinách ľudí problémy, hovoríme o inkluzívnom vzdelávaní. Možno aj toto je cesta, ako pre niektoré deti toto začlenenie sa, túto inklúziu urobiť úspešnou.
Áno, aj to je cieľ, ktorý by sme možno radi dosiahli. Takže ešte raz vďaka za rozhovor, pani poslankyňa Olga Nachtmanová. Ďakujem pekne.